Po druhej svetovej vojne dochádza v Nemecku k rýchlemu hospodárskemu oživeniu a Stiebel Eltron je toho súčasťou. V roku 1949 využíva Theodor Stiebel príležitosť zúčastniť sa nemeckej priemyselnej výstavy v New Yorku. Prvý krok spoločnosti v rámci vstupu na americký trh. Spoločne so svojou manželkou a deťmi cestuje do USA a Kanady. Znamená to začiatok novej éry. Portfólio produktov doplňajú elektrické ohrievače vody pre práčky, kávovary a umývačky riadu. Medzinárodná sieť obchodných zástupcov kladie základy pre vývoz produktov do 60 krajín vrátane Južnej Ameriky a Ázie. Na začiatku 60. rokov zažíva rozmach letecký priemysel. Stiebel Eltron si uvedomuje tento potenciál a vybavenie palubnej kuchynky s kávovarmi, ohrievacími nádobami a zariadeniami pre ohrev vody sa stáva dôležitou oblasťou pôsobenia firmy. Spoločnosť tiež zaujme trh ako expertná firma pre oblasť ohrevu vody s praktickým know-how. Realizujú sa školenia pre inštalatérov, prednášky a inštalačné kurzy. Ženy v domácnosti sú taktiež stále dôležitou cieľovou skupinou. Organizujú sa pre nich firemné prehliadky a špeciálne popoludnia. V dôsledku tohto dochádza k rozšíreniu výrobných závodov v mestách Holzminden, Mníchov a Berlín. Výrobné procesy sa zdokonaľujú a zjednodušujú. Stiebel Eltron opäť stanovuje nové štandardy s montážnymi linkami, dopravnými pásmi a vysokozdvižnými vozíkmi. V rovnakom čase dochádza k rozšíreniu učňovského programu. Vďaka hospodárskemu oživeniu sa spoločnosti darí prilákať mladých ľudí k profesiám nástrojára, mechanika, elektrikára a montéra. Leto v roku 1960. Dôvod na oslavu. Miliónne zariadenie opúšťa výrobnú linku. Spoločnosť Stiebel Eltron vstupuje na trh akumulačných pecí. Ponúka kvalitné zariadenia vďaka využitiu inovatívnych technológií a dlhoročných skúseností v oblasti výroby tepla. Pod režisérskou taktovkou slávneho umelca a reklamného filmára Charlesa Wilpa vznikajú provokatívne reklamné spoty. Tie budujú moderný imidž značky, ktorý vyvoláva skutočnú vlnu nadšenia. Heißes Wasser. Für den Muntermacher morgen. Heißes Wasser. Stiebel Eltron. Spoločnosť sa v nasledujúcich rokoch zameriava na riešenie cenovo dostupného a spoľahlivého vykurovania domov. Ďalší benefit od Stiebel Eltron v rámci komfortu bývania.